Ale to je pravda, že sa riešia veci ako platové veci dohodová, že to teda nie je jednoduché. Ja som bola minulý týždeň v autoservise a ten šéf, kým mi tam pozerali platničky, brzdové, tak mi povedal, že aký je problém. Tak mi povedal, že aký bol problém sa dohodnúť aj so starším človekom, že hľadali, môžem to povedať, lebo sme si sa dohodli, že to teda môžem povedať. Prišiel a on mu navrhol, bol to taký starší pánu, že teda by prišiel na skúšobnú dobu a že by mu dal teda minimálnu mzdu. A na to, že ten starší pán povedal, takto šéfko, tak vy si myslíte, že by som mal mať minimálnu mzdu, teda tých 300 eur, ja si myslím, že by som mohol mať minimálne 450 eur, nedáme 500. Každý, ako si predstavujem.